Takže posledná časť pred nami. Dostala som sa do úseku, kde mám medzi označovačmi na rukávoch 10 očiek z každej strany. Treba si dávať pozor, aby vlastne bol rovnaký počet na obidvoch stranách. A dopracovala som sa k poslednému zúženiu naspäť na začiatok. Čiže ľavý rukáv, predná strana, je môj začiatok. Zúžila som, preštrikovala som jedno, prehodila som označovač, zúžila som o jedno. Teraz príde na rad príprava na golier. Čiže čo urobíme následovne? Ešte, aby som nezabudla, ja som si aj zmenila káblik na kratší, keďže sme zužovali a sme už okolo goliera, tak je lepšie mať kratší káblik, lepšie sa s tým štrikuje. Takže dostala som sa za označovač, zúžila som a teraz, keďže ja štrikujem túto hlavnú časť, jeden okruh hladko, druhý obratko, teraz nasleduje moja obratková časť a urobím obratko 5 očiek. 3, 4, 5. 5 pretože je to presne polovica 10, ktoré mám medzi dvoma označovačmi, čiže 10 očiek na rukav. Za chvíľu pochopíte, prečo tak je. A teraz príde finta vne, tak, že si vlastne otočím to štrikovanie a vlastne budem štrikovať ako keby naspäť, opačným smerom. Čiže ja tu mám, otočili sme si sveter, čiže tu je ľavý rukav a predná časť, tam som už štrikovala 5 očiek obratko a keďže budem teraz štrikovať na vnútornej strane, musíme si dávať pozor podľa toho, aký vzor máte, ktorým smerom, teda ako by ste tie očka mali mať. Čiže ja chcem pokračovať ďalej v mojom vzore, ktorý je hladko obratko z prednej strany. Čiže teraz tu navidím, že očka mám uštrikované hladko, preto ich preštrikujem obratko, aby vlastne bolo hladko na opačnej strane. Pretože, ako sme si už vysvetlili predtým, hladko na lícnej strane je obratko na rubovej strane a opačne. Čiže si treba dať pozor, ak máte nejaký komplikovanejší vzor, hlavne ako sa vám to ukáže. Preštrikujem naspäť tých 5 očiek plus 1, ale keďže tu mám všetky, ako vidíte, už všetky očka obratko na tejto strane, ja ich chcem uštrikovať presne opačne, čiže hladko. A takýmto spôsobom sa vlastne dostanem, preštrikujem sa podľa vášho vzoru, akýkoľvek máte, až ku pravému rukávmu prednej strane, kde mám znova tie dva označovače, ktoré mi rozdeľujú rukáv a prednú stranu. Preštrikujem sa normálne, nič nezužujem, plus pripočítam ku tomu jednému očku, ktoré sme zužili, 1, 2, 3, 4, 5 očiek preštrikujem. Potom to vlastne sa ku vám vrátim, keď sa dostanem, doštrikujem k tejto pozícii a ukážeme si, čo ďalej. Čiže ako vidíme, preštrikovala som sa obratkom alebo hladkom. Pri mojom vzore je to trošku iné, pretože ja prednú a zadnú stranu štrikujem vzorom hladko obratko, jeden kruh hladko, druhý obratko, ale zase rukávy mám celé hladko. Vlastne treba si dávať na to pozor, že štrikujete úplne opačne to, čo ste mali, čo ste štrikovali vlastne na lícnej strane, pretože na rubovej strane je to všetko presne naopak. Červený označovač mi označuje začiatok riadku pri ľavom ramene prednej strany. Čiže teraz vidíme, sme na prednej strane pri pravom ramene. Znovu si prácu
otočím. A teraz bude nasledovať dôležitá časť. Tie zvyšné očká z prednej strany goliera vlastne si prehodím na osobitnú nitku, alebo v mojom prípade na druhý pár ihlíc. A ten nám vlastne bude sedieť na tých ihliciach, až kým znova to nebudeme potrebovať. Čiže prehodíme si, máme tu 1 plus 1, 2, 3, 4, 5, čiže ešte 2, 4, 5 očiek takýmto spôsobom vlastne prehodím späť. Mám veľmi chuchlavú vlnu, ťažko sa to nahadzuje, ale myslím, že je jasné, čo vlastne máte urobiť. Čiže takto prehodíme tých pár očiek z prednej strany a teraz nám ostane jedno očko, ktoré sme zužovali, plus 1, 2, 3, 4, 5 z jednej strany a takisto tu na jedno očko plus 1, 2, 3, 4, 5 z druhej strany. Takže keď to máme takto pripravené, zabudneme na tieto očká tu na a ideme štrikovať tak, ako sme štrikovali predtým, to zužovanie pri pleciach, len vlastne bez tej prednej časti. Čiže sa vlastne vrátime k štrikovaniu. Takto, že uštrikujeme si vlastne 1, 2, 3, 4 očka. 2 očka znova uštrikujem hladko dokopy, prehodím označovač hladko, prehodím označovač a 2 očka za ním prehodím ako hladko, prehodím ako obratko a uštrikujem dokopy. Takisto vlastne to urobím pri zadnej časti pri týchto označovačoch, pri zadnej časti pri druhých označovačoch a pri prednej časti pri ľavom rameni takisto. Znova otočím a uštrikujem jeden riadok úplne normálne, bez zužovania, podľa toho, aký máte vzor, tak aby vám to vlastne sedelo. A takto vlastne pokračujete, až kým nebudete mať, vám neostane ani jedno očko vlastne medzi týmito dvoma označovačmi a aj týchto 5 očiek zmizne pred prvým označovačom a pred posledným označovačom na prednej strane a potom si ukážeme, ako ukončíme na golier. Takže teraz som pred posledným riadkom, ostali mi tu vlastne 2 očká na prednej pravej strane, medzi mi ostali 3 očká, síce by mali byť 2, keďže ja som mala 11 očiek na pleciach, nie 10, to nevadí, podľa toho, koľko mám v inde, vlastne mne vyšiel nepárny počet, kvôli tomu 11. A vidíte, ako sa nám tu označovače začali ku sebe približovať a vlastne zadná časť goliera je vyššie teraz než predná. Tieto očka mi tu stále visia a nerobia vlastne nič. Ešte som zabudla podotknúť, nemusíte sa báť, že budete štrikovať do kruhu. Vlastne tu naštrikujeme, ako keby sme boli na rovných ihliciach, akurát, že je to na káblikových, čiže nespojí sa nám do kruhu nič, vlastne idem jedna strana, otočíme štrikovanie ako pri rovných liciach, druhá strana. Chcela som vám len ukázať presne, ako to prebiehalo, aspoň na tomto poslednom riadku. Čiže ja som došla zo zadu, vlastne z opačnej, z rubovej strany tu na túto časť. Teraz vidím, že mám začať zužovať pred označovačom, tak ako sme zužovali predtým, keď sme zužovali na plecia. Čiže uštrikujem si tieto dve očka dokopy, ostane mi jedno, označovač prehodím, uštrikujem jedno hladko pomedzi označovač prehodím a teraz vlastne je tá časť, keď nahodím ako hladko, nahodím ako obratko a obidve uštrikujem dokopy. A teraz vlastne túto časť len uštrikujem, lebo nemáme uštrikovať s čím v podstate. Čiže druhá časť zase
uštrikujem hladko očko medzi dvoma označovačmi a znovu uštrikujem, idem nahodiť ako keby hladko, nahodím ako keby obratko a zoberiem ich naraz dokopy. A teraz vlastne zadnú časť z toho goliera štrikujem hladko, pretože je to moja hladková časť. Prehodím si tu na sveter, keďže štrikujem jeden riadok hladko, jeden obratko, čiže teraz je na rade hladko. Preštrikujem sa znovu k ďalšiemu označovaču. Teraz, keď som pri ďalšom označovači, znovu dve očka uštrikujem dokopy hladko, prehodím označovač, uštrikujem hladko to očko medzi označovačmi, prehodím označovač, zase prehodím, ako keby som išla štrikovať hladko, ako keby obratko, obidve si nahodím, uštrikujem nasledujúce očko, uštrikujem len hladko, lebo ho nemám s čím vlastne zúžiť, čiže znovu prehodíme označovač, uštrikujeme hladko očko medzi označovačmi a tieto dve očka nahodím ako hladko, nahodím ako obratko, spojím dokopy. Teraz sa znovu vrátime, otočím si sveter, aby sme videli, kde sme teda skončili. Za chvíľu tie označovače už nebudeme potrebovať, budeme ich môcť vyvliecť. Čiže vidíme, kde sme teraz. A čo teraz vlastne môžeme urobiť, je, že si nahodíme aj tie zvyšné očka na ihlicu. Začneme ich štrikovať hladko, ale ešte, aby som sa vrátila k tomu, aby sa nám tu nevytvorila dierka, bolo by dobré, aby sme si nahodili aj uštrikovali aj zo pár očiek tu na tomto okraji. Hladko to sa robí takýmto spôsobom, že zoberieme ihlicu a nahodíme, dajme tomu tu pod týmto očkom, prehodíme a už máme jedno očko, čiže znovu môžeme ďalej dve očka, podľa toho, aké veľké, aby vlastne tam nevznikla medzera, čiže to je jedno, kde tu zapichnete vlastne tak, aby to vyzeralo pekne. A takýmto spôsobom sa dostanem až ku týmto očkám na ihlici, ktoré začnem postupne v mojom prípade štrikovať obratko, pretože hladko riadok už tu mám dokončený, čiže začnem ich preštrikovávať naspäť na moje pôvodné ihlice. Nie je ich veľa. Čiže teraz, keď sa už dostávame na koniec, to isté by sme mali teda urobiť na opačnej strane. Máme obratko, obratko, obratko. Ihlice sa zbavíme a tento raz začneme z tejto strany, znova si začneme nahadzovať postupne očka, tak aby sa nám tam nevytvorila dierka, čiže dajme tomu sem. Tu je veľká diera, tak to sa mi nepáči. Urobím to vlastne tu, aby sa nám veľká diera nevytvorila. A malo by to byť
postupne približne rovnaký počet očiek, ktorých si nahodíte na jednej strane ako aj na druhej. To je, dúfam, jasné, aby to bolo rovnomerné z každej strany. Tu si nahodíme ešte jedno, môžeme takto postupne medzi týmito uzlíkmi, až sa dostanem k opačnej strane. A v tomto prípade si spojíme celé to štrikovanie znovu do kruhu. A takto uštrikujete golier. V mojom prípade chcem mať golier vrúbkovaný vzor taký istý ako na mojich rukávoch a na spodku svetra, čiže budem štrikovať 2 hladko, 2 obrátko do kruhu, až kým nebudem spokojná vlastne s tou dĺžkou okolo krku. Môžete si z toho urobiť kľudne aj rolák, alebo môžete urobiť len krátučký 2 cm vlastne vrúb okolo krku a tým pádom ste úspešne dokončili svoj prvý sveter. Čiže ako vidíme, urobila som si svoj vzor na golier, 2x hladko, 2x obrátko. Čiže som si ich uštrikovala do kruhu a teraz posledná vec, ktorú musíte urobiť, je vlastne zvliesť očka z ihlice klasickým spôsobom, ako sme si už ukazovali v našom videu, ako ukončiť štrikovanie. To boli úplné základy, ktoré by ste určite už vlastne mali teraz ovládať. Posledná vec, ktorú musíte urobiť, je vlastne zošiť podpazušie našim trikom, ktorý sa volá Kitchener Stitch, a hodím link pod toto video vlastne v článku, aby ste si osviežili pamäť a pozreli sa na to, ako sa ten Kitchener Stitch vlastne zošíva tak, aby to zošívanie nebolo vôbec vidieť. Takže to je všetko.